Ahojte, dlho sme sa nevideli, dlhšie sa nenakrúcala, ale som tu späť a mám tu pre vás nákupy a novinky. Takže prvé aprílové video budú samozrejme nákupy a novinky, a to za mesiac marec, a mám tu kopec, ale naozaj kopec kozmetiky, najmä skincare, takže ak vás to zaujíma, tak určite ostaňte až do konca. Keď ma sledujete už dlhšie, tak viete, že ja som maniak do korejskej kozmetiky a práve aj touto korejskou kozmetikou začnem, pretože minulý mesiac som mala možnosť otestovať novú korejskú značku, o ktorej som ani nevedela, že existuje, pretože ma oslovili z e-shopu Mana Skin, či by som nechcela niečo otestovať, tak som sa pozrela, čo predávajú. Je to e-shop zameraný iba čisto na korejskú kozmetiku a našla som tam značku Tone 28. A hneď som si povedala, musím to vyskúšať. Videla som tam, že majú sérum s vitamínom C, samozrejme majú aj iné séra, majú aj nejaké mydla, šampóny, tonika. Jedná sa konkrétne o sérum T2, oni všetky séra majú označené T a potom idú číselka. A toto je T2, obsahuje vitamín C, obsahuje niacinamid a sol kyseliny hyaluronovej. Takže zloženie je super, zloženie je minimalistické a účinky vidno po takých 4 až 5 dňoch, že tá pleť je zjednotená, rozjasnená, naozaj super a určite vyskúšam ešte aj iné produkty od tejto značky, lebo ma to veľmi, veľmi zaujalo. A samozrejme, okrem tejto značky tam predávajú aj iné veci, ako napríklad Pyeongkangyul, Benton sa mi zdá, a napríklad značku Innisfree, a poslali mi ešte na testovanie takéto platené masky. Innisfree značku poznám už dlhšie, ale už naozaj dosť dlho som od nich nič nemala a už vôbec neplatené masky, takže určite otestujem aj o týchto a potom dám vedieť, že aké boli, ale tak verím tomu, že keďže je to korejská kozmetika, tak to bude skvelé. Potom som neodolala a musela som si kúpiť aj tento setík značky Real Barrier, ktorý som našla na stránke pepis.shop. Je to konkrétne e-shop, ktorý predáva ázijské potraviny, čiže ak neviete niečo zohnať v obchodoch, tak sa mrknite tam, ale predávajú aj korejskú, teda ázijskú kozmetiku a majú tam naozaj takéto zvláštne vychytávky, ktoré neviete nikde inde nájsť, napríklad takéto sety, a naozaj stále keď tam idem, tak niečo objavím. Takže okrem niečoho na jedine si stále kúpim aj nejakú kozmetiku a objavila som tam značku Real Barrier. Tuto značku u nás som videla iba v Douglase. Je to taká stredná cenová kategória, čiže nešla som do nej, ale keď som videla tento set s 5 produktmi, je tu čistiaci gel, tonikum, esencia a 2 krémy, tak som si povedala, že vyskúšam aspoň celý set, celú značku. Táto modrá verzia je určená pre suchú a citlivú pleť a je ešte aj zelená verzia, ktorá je určená na, myslím, že zmiešanú alebo masnú pleť, teraz neviem, ale mali len túto modrú verziu, takže som si ju vzala, ale je skvelá, naozaj pleť je potom fajnulinka. No a ešte som nepovedala, že vlastne o čom je táto značka. Táto značka sa zameriava najmä na obnovu poškodenej kožnej bariéry. Čiže pre mňa skvelé, najmä teraz v zime, keď moja pleť je veľmi precitlivá a tá bariéra môže byť poškodená, aj najmä kvôli tomu, že používam kyseliny atď. Takže toto je skvelé, pokiaľ máte často začervenanú pleť a naozaj to robilo dobre pre moju pleť. Používala som to posledné 2 týždne a som z toho nadšená. A okrem Real Barrier som tam objavila aj set od Vanily a to sú tieto ich ospevované odličovacie balzamy Clean It Zero a sú takéto mini 7 ml miniatúrky, však vám to ukážem, počkajte. Teda to takto. Je to mini, ale skvelé buď na testovanie, alebo skvelé na otestovanie, pretože tie plné verzie sú drahšie, teda ten veľký taglik, tak som spovedala, že to vyskúšam a naozaj to pecka. Je to taký, neviem, to musíte naozaj vyskúšať, aby ste vedeli, že prečo je také ospevované. A tento setík obsahuje originálnu verziu, tú rúžovú, a táto modrá je purifying, čiže na hĺbkové prečistenie pôrov. A nebola by som to ja a o cirka o 2 týždne som videla, že naskladnili ďalší set, a to je tento so 4 verziami. A je tu plus nourishing, čiže taká hydratačná, a revitalizing. Ešte som ich neskúšala, či neviem, aké sú, ale musela som to vziať, pretože je to taký set, ktorý proste sa veľmi rýchlo vypredá a neviem, či ho ešte majú, pravdepodobne je to už asi vypredané, ale každopádne dám dole linky, keby ste chceli si to na skúšku objednať. A po otestovaní týchto miniatúriek som si povedala, že wow, je to skvelé a
Na Nutrine som videla, že majú aj ďalšiu verziu, myslím, že táto je najnovšia a volá sa to 3-Peel Acid a obsahuje aj kyseliny, čiže robí aj jemnú exfoliáciu pleti, nie len čistenie a odličovanie, ale aj exfoliáciu, takže som to vzala. Zatiaľ som to netestovala, ale určite potom budete mať na všetky tieto verzie recenziu, dávam vedieť, že aký je medzi nimi rozdiel, aké sú a teď a teď. Takže za mňa tieto vanila odličovacie balzamy sú peckové. A už keď som si robila nákup z Nutina, vo Wishliste som mala už dlhšie tieto séra od Physicians Formula. Ja som dosť zaťažená na Physicians Formula, zbožňujem ich dekoratívku, to sú perfektné veci. A keď som videla, že naskladnili už aj skincare, majú tam aj krémy, aj odličovacie produkty, všetko chcem postupne vyskúšať, ale vzala som si hneď séra, pretože proste tie veci s pipetou, to je taký pre mňa taký ťahák. A majú konkrétne 3 séra. Toto je Hydrating, obsahuje kyselinu hyaluronovú a ešte kaďak vitamín ako vitamín E a teď a teď. Druhá verzia je Time Restoring a táto by mala byť protivrázková a toto som ešte netestovala. Myslím, že obsahuje niacinamid a aj nejaký retinoid by mal obsahovať, myslím. A je ešte tretia verzia a to je s vitamínom C a to mali vypredané, čiže keď to naskladňa, hneď to objednám. A zatiaľ testujem iba túto modrú verziu a je to ozaj perfektné, hydratačné. Obe nie sú parfumované, takže pokiaľ nemáte radi parfumáciu, super. Je to vegan, oil free, fragrance free, dermatologicky testované, klinicky testované. A poslednú vec, ktorú som si vzala z Notina, je Estée Lauder Perfectly Clean Triple Action. Toto som tiež mala dlhší čas vo výšliste, pretože ja Estée Lauder zbožňujem. Je to jedna z mojich top obľúbených značiek. Oni majú aj Perfectly Clean klasický čistiaci gel, z ktorých som spotrebovala asi 3 balenia a je to perfektná vec. A keď som videla túto novinku, je to vlastne 3 v jednom. Je to cleanser, čiže čistiaci gel, alebo skôr pena, toner a aj makeup remover. Tak som trošku povedala, že ja veľmi veciam 3 v jednom, 2 v jednom neverím, pretože neviem, ako to je to možné. Ale povedala som si, že vyskúšam. Estée Lauder ma ešte nikdy nesklamalo, všetky produkty fungovali a robili všetko, čo sľubovali, tak som si povedala, OK, zoberiem si to, vyskúšam a ono to ozaj funguje. Neviem, ako je to možné. Ono, keď to vytlačte, vyjde vám odtiaľ pena. Čiže to je taká klasická iba pena. A ozaj to funguje. Bola som milo prekvapená, skúšala som sa s tým odličovať, dokonca aj očný make-up, pretože tu píše, že je to dermatologicky testované a aj oftalmologicky testované, takže som si povedala, OK, vyskúšame aj očný make-up. Odličuje to skvelé, aj keď ten očný make-up je lepšie samozrejme s odličovačom klasickým, tam to neodličovalo až tak 100%, ale čo sa týka pleti, naozaj to odličilo perfektne tú pleť, neviem, ako je to možné. A ja väčšinou, keď si odličím pleť, tak si idem dať tónikom, pretože cítim, že tá pleť potrebuje takú tú hydratáciu, pretože je akoby zbavená takých tých prebytočných olejov a cítim, že potrebujem si niečo dať na tú pleť. Ale po tomto som nemala potrebu si dať niečo na pleť, čiže je tam niečo asi, čo tú pleť zároveň aj hydratuje, čiže čo nahradza tento tónikum, alebo ten ďalší krok v tej skincare. Samozrejme, ja sama za seba budem aj ďalej pokračovať v double cleansingu a v klasických mojich 10 alebo 15 krokoch, to je jedno. Ale myslím, že toto je skvelý produkt pre ľudí, ktorí nechcú mať 10 krokovú skincare, dokonca nechcú mať ani 5 krokovú skincare, nemajú na to čas alebo nemajú na to náladu a chcú si iba umyť tvár a potom si dať na pleť krém a nič neriešiť. Takže myslím si, že toto bude skvelý produkt pre taký typ ľudí, alebo je to skvelý produkt aj na cestovanie, pokiaľ idete niekde na týždeň a nechcete si zo sebou brať kopec kozmetiky, tak to vám nahradí v podstate 3 produkty. A teraz sa môžeme vrhnúť na drogériu, pretože kto nemá rád drogériu? A pôjdeme do DM-ky a v DM-ke, teda ich poznačka Balea, majú nové produkty a je to Beauty Collagen. Hneď keď som to videla, si hovorím, oh super. Má to tú istú fľaštičku ako sérum s vitamínom C. Pipeta je bohužiaľ tiež podobná, aspoň čo som skúšala, žiaľ.
A toto sérum obsahuje retinoidy a kolagén. Takže trošku som váhala, že či ísť do toho, pretože ja retinol, ale povedala som si, idem do toho, vyskúšam. C-čko mi sadlo perfektne, som z toho nadšená, mám už doma druhé balenie, takže som si povedala, toto nemôžem nevyskúšať, napíšem potom recenziu na to samozrejme. A mám tu ešte aj krém. Tento krém obsahuje len kolagén, už nie retinol. Retinol obsahuje len sérum, sa mi zdá. A z tejto kozmetickej rady majú ešte, sa mi zdá, že aj platinovú masku a ešte krém na krk a dekolt a tento je denný krém, Tages krém. A lak, ktorý mám momentálne na nechtoch, je od značky Shui, takýto brutálny modrý. Dnes som si ho lakovala, čo mám ešte odžabané prsty, takže pardon. A je to Quick and Crazy Nail Polish Shui a je to 810. Ja keď som bola tínežerka, kupovala som si stále iba laky od značky Shui, pretože boli najlacnejšie a mali také brutálne farby. A pri tých brutálnych farbách stále ostávajú. Dlho som už nemala, že ten lak, som si povedala, že vyskúšam a naozaj ako pigmentácia super, brutálne vyzerá a dala som si ho dnes k týmto šatám. Minulý mesiac mali pre vás dokonca s DM-kou aj súťaž na mojom Instagrame a poslali mi tú obrovskú krabicu s aj nejakými fajnotkami, dobrodkami, taký, to bol taký prírodný balíček. Nebudem ukazovať všetko, ale ukážem vám produkty, ktoré si myslím, že vás zaujmu a poslali mi značku, o ktorej som ani nevedela, že sa niečo takéto predáva v DM-ke a je to slovenská značka Milo a je to prírodná kozmetika. Majú séra, majú krémy, kaďaké veci. Dokonca aj tie obaly v takýchto ekologických verziách. Ako je to celé také veľmi pekné. Čo ma veľmi potešilo je, že jedno z týchto sér bol olivín a obsahuje bakučiol a kyselinu linolovú. A druhé sérum je tu prebudenie a obsahuje pomaranč, ružové drevo, borievky, ale majú aj veľa ďalších sér. Čiže určite sa pozrite buď v DM-ke, alebo majú to aj na e-shope moja DM.sk, tak sa mi zdá. Takže vôbec som netušila, že niečo takéto majú v DM-ke, no ma to prekvapilo a už to budem testovať, dám potom vedieť, že aké sú tieto produkty, lebo ma to veľmi, veľmi zaujíma. A samozrejme, kúpo podporíte aj slovenskú značku. Na začiatkom marca som bola aj v 101 drogerii, tuším. Áno, 101 drogeria. A našla som tam zaujímavé platené masky, a to konkrétne od značky Astrid s vitamínom C a potom ešte od značky Freeman. Freeman majú také bahenné masky, ktoré mne osobne niektoré sadli, niektoré nie. Takže ja som túto značku tak aj často obchádzala, ale teraz majú aj platené masky, mali konkrétne tri rôzne druhy. Ja som si vzala Calming, okrem obsahuje Lotus a levandulový olej. Tuto som ešte neskúšala, ale túto Astrid som už testovala. Bola taká priemerná, poviem vám. Určite si ju už na budúce nekúpim. Aj vzhľadom na tú cenu, pretože napríklad bale a masky sú veľa lepšie a lacnejšie, takže takto. A keďže sme ešte pri drogerke, tak v DM drogerii sa konkrétne v stojanoch Revolution objavili nové produkty, ktoré si nemusíte kupovať už online zo stránky XO Beauty, ale viete si ich kúpiť už aj v každej DM-ke, takže vám ukážem, ktoré sú to. A čo ma veľmi potešilo, je to, že sme konečne objavili už tieto čokoládové vône. Ja som jednu vôňu už mala, ale kupovala som ju naslepo z e-shopu a bohužiaľ mi vôbec nesadla vôň. Nie, že by bola zlá, ale viete, tie vône sú dosť individuálne a mne to nesadlo. A teraz konečne sa objavili už aj v DM-ke. Žiaľ len 4 verzie, a to konkrétne White Space, to je táto biela. Potom Pink Crush, Nude Blush a Rose Gold. Čiže 4 vône viete si rovno v DM-ke ovoňať a zistiť, či vám sedia a či chcete. Flakóny sú nádherné. Takže už len kvôli tomu flakóniku, pokiaľ ste čokoládkový maniak. A konkrétne táto White Space mi vonia oveľa viac ako tá, ktorá som mala predtým. A je taká viac kvetinová a úplne sa mi hodí teraz na jar. Na jeseň, zimu ani nie, ale teraz na jarné obdobie je toto skvelá vôňa, takže choďte ovoňať, uvidíte, že tak úplne, že jarná. A v stojanoch Revolution viete kúpiť už aj tieto paletky zmenšené verzie Forever Flawless a tieto sa volajú Dynamic, táto fialová je Mesmerized a táto farebná Lure.
A každá z týchto paletiek obsahuje 8 tieníkov. Táto Mesmerized je takáto do fialových tónov, brutálna paletka, a paletka Allure je skôr taká nude, mauve. A okrem týchto Dynamic paletiek sa v Stojanoch Revolution objavia ešte aj dve paletky Ultimate Nudes, ktoré majú 9 tieníkov a taktiež sú krásne. Takže sa určite choďte pozrieť, Revolution sú známi svojimi skvelými paletkami a každá z týchto paletiek stojí 8,75, takže super cena za kvalitné paletky. Ďalej si tam viete kúpiť produkt na obočie, takéto mydielko, ktoré ja veľmi tomuto produktu nerozumiem, možno aj kvôli tomu, že ja nemám obočie, mám ho veľmi riedke, čiže s ním mám ničo vyčesať, alebo potom klasickú ceruzku na obočie spolu s fixačným gelom. Produkt, ktorý ma veľmi zaujal, je Liquid Powder a majú ho tam v dvoch verziách. Ružová verzia je pre masnú pleť a žltá verzia je pre suchšiu pleť. A je to v podstate primer pod make-up, ktorý obsahuje púdrovú časť a potom tekutú časť. Pred použitím samozrejme to treba poriadne pretrepať. A máte to na kvapátko a toto si potom aplikujete na pleť a pod make-up. Takže určite otestujem a dám potom vedieť, že aké to je, pretože toto ma zaujalo. A z týchto produktov som už testovala jeden produkt a to je Lip Serum. Pretože keď mi tento balíček došiel, tak som mala mega suché pery. A toto je úžasné. Úžasne to vonia a skvele to hydratuje. Pokiaľ máte suché pery, tak toto si dať večer pred spaním, takej hrubej vrstve, perfektné. A posledný produkt, ktorý teraz bude dostupný aj v DMK, je False Lash Mink Effect. Je to riasenka s takouto zvláštnou kevkou. Na jednej strane sú tie štetiny akoby rovné a na druhej strane oblé. Je to plastová kevka. Ešte som netestovala, dám vám vedieť. Uvidíme. Každopádne riasenky sú tiež dosť individuálne a záleží od rias. Čiže všetko toto si viete teraz kúpiť už teraz v apríli v Stojanoch Revolution v každej jednej DM-ke. Veci, ktoré si v DM-kách žiaľ ešte kúpiť nemôžete, ale aj tak vám ich chcem odporučiť, pretože sú skvelé. Zo stránky XO Beauty je napríklad táto ich nová riasenka Lift and Define 5D Lash. Táto má klasickú kevku, aj trošičku takú, na prvý pohľad možno obyčajnú, ale táto je perfektná, nezlepuje, zvýrazní riasy, ale je skvelá na spodné riasy. Na spodné riasy ja zbožňujem takéto malé kevky, pretože tie veľké kevky, ja sa stále, no, niekde capnem si to. A toto je perfektné. A neviem, či ste postrehli, ale Revolution majú už aj bytové vôňa. To sviečky, difúzery, bytové spreje a ja som si vzala túto sviečku Under the Covers. Toto vonia úžasne. Pokiaľ milujete sviečky, celkovo bytové vône, tak za mňa Under the Covers je skvelé. Majú samozrejme iné vône, ty neviem ako voniajú, ale určite keď túto sviečku vypálim, tak si vyskúšam potom vziať aj nejakú inú verziu. Perfektné, odporúčam. Odkedy Revolution začali predávať skincare, tak som len čakala a čakala a konečne sa dočkala, že pokiaľ vydajú aj platené masky. Majú ich už pár mesiacov, ale som sa k tým dostala až teraz a viete si kupovať aj jednotlivo, alebo aj v takýchto setoch. Tento set obsahuje 3 masky a toto je konkrétne pre dehydrovanú pleť a obsahuje, počkajte, ukážem, takto obsahuje set 3 masiek a je to naozaj veľmi pekne urobené. Páči sa mi to, toto môžete darovať niekomu ako darček. Je to veľmi pekné to balenie. No, obsahuje tú masku cranberry s kyselnou hyaluronovou a s čiernym čajom. Krásne balenie majú, myslím, že 3 takéto verzie, myslím, že pre suchú pleť, dehydrovanú, potom myslím, že pre masnú, pre aknóznú a potom majú ešte iné rôzne platené masky, majú ich strašne veľa, takže určite postupne ich budem testovať. Žiaľ, ma trošku prekvapilo, že tie masky sú dosť drahé na to, že je to Revolution. A novinka, na ktorú sa určite pozrite, sú ampulky. Toto som tiež čakala, keď vydajú a majú 3 rôzne verzie. Toto je verzia s vitamínom C, majú ešte aj s niacinamidom a kyselnou salicylovou. Ja som si vzala C-čko, pretože tu myslím, že po takej týždňovej kúre viem vidieť výsledky, aby vám povedať, že aké to je. A
uvidíme, uvidíme. Čo sa mi veľmi páči je, že tu prichádzajú aj s takouto plastovou násadkou, ktorou si tú ampulku viete zlomiť a potom ešte aj s kvapátkom. Takže ja budem testovať a dám potom vedieť, že aké to bolo. A čo sa týka ampuliek, tak viem, že veľa ľudí sa takýmto ampulkám vyhýba. Najmä kvôli tomu, že tá ampulka je zo skla, treba to zlomiť. Ja som tiež dlhý čas mala pred tým rešpekt a keď som mala úplne prvý takýto set s ampulkami, tak ja som tam mala priateľov, aby mi to zlomilo, lebo som sa toho bála. Takže teraz už som sa to naučila, ako to lámať a už je to všetko v pohode, už som profík. Ale pokiaľ sa bojíte tých sklenených ampuliek a jednoducho nechcete ich, tak sa skúste pozrieť napríklad po značke Revuel. To som našla tiež na XO Beauty. Sú to kyselenú hyaluronovú a tiež sú to ampulky, ale nie sklenené, ale plastové. Samozrejme tým, že je takto v plast, nevyzerá tak pekne, ale je to plast, že iba prídete, toto otrhnete a viete si to vykvapkať a použiť a nemusíte sa bať skla. Takže toto je možno pre ľudí, ktorí aj by chceli tie ampulky, pretože tie ampulky sú viac koncentrovanejšie a máte to kúru akoby na týždeň. Takže vyskúšajte potom niečo takéto od tej značky Revuel a uvidíte, či sa vám to zapáči alebo nie. A možno neskôr prídete aj na tie sklenené ampulky. Z XO Beauty som si vzala ešte aj platené masky značky Technic, pretože vôbec neviem, aké sú. Sú vyrábané v Koreji, takže mali by spĺňať všetky moje požiadavky na dobrú platenú masku. A konečne som si vzala aj túto brutálnu masku od Double Dare. A rozhodla som sa vyskúšať aj kyselinu azelaovú od značky Revox, pretože ešte som kyselinu azelaovú netestovala, takže uvidím, aký to bude mať efekt na moju pleť. Dám potom samozrejme tiež vedieť. Mám tu ďalší produkt pre milovníkov bytových vôní. Pokiaľ nemáte radi sviečky a bojíte sa, tiež mám dosť veľký rešpekt pred sviečkami, kvôli tomu, že tu máme mačku, takže stále keď palím sviečku, tak mám iba stále som pri tom a keď odchádzam z miestnosti, tak ju sfúknem. Ale ja mám radšej ako sviečky vonné oleje alebo difúzery, pretože to dám do aromalampy alebo difúzeru a nemusím sa bať, že mi tu zhorí celý byt. A od značky Argalista tu mám Rose Burn Oil. Argalista je značka, ktorá sa zameriava na výrobu olejov, olejčových produktov. Už som recenzovala arganový olej a toto je brutalita. Perfektne to vonia, je to veľmi silné, či naozaj stačí pár kvapiek, pár a rozvonia vám to celý byt. A predposledné produkty sú taktiež voňavé a mám tu označky Peyot telové vône. Nie je to parfém, nie je to toaletná voda, ale je to telový sprej, čiže tá intenzita vône je slabšia, ale tieto telové spreje sú skôr na také osvieženie, hydratáciu a prevoňanie tela. A mám tu konkrétne Floral Water, táto ružová. Táto je skôr vhodná teraz na jar. A potom je tu Plant Water a táto mi príde taká viac univerzálnejšia, sviežejšia, vhodná na celý rok. A táto z tejto dvojice mi vonia aj viac. Takže pokiaľ ste na telové sprejky, tak sa na to pozrite. A od Peyot tu mám ešte jednu topkovú vec, ktorú chcem odporúčiť všetkými desiatimi. A je to Peyot Baum Eclat a je to Anti-Pollution Revitalizing Mist with Hyaluronic Acid and Superfruit Extracts a je to v podstate pleťová hmla. Naozaj to robí hmlu, pretože niektoré tieto aplikátory je to taký iba silný prúd, ale toto je naozaj, že hmla voňavúčke. Pokiaľ poznáte túto verziu, no tento rad My Peyot, tak všetky produkty z tohto radu voniajú rovnako, čiže aj toto vonia takisto. Je to perfektne hydratačné, osviežujúce, skvelé. Toto budem používať teraz celé leto, akože odporúčam. A posledná vec je takýto kozmetický prístroj a je to Foreo Bare Mini. Toto je niečo podobné ako masážny prístroj. Je to v podstate Smart Microcurrent Facial Toning, čiže je to zároveň aj masážny prístroj a zároveň aj prístroj, ktorý mal zvýrazniť vaše kontúry, najmä v tejto oblasti. Ja na to budem robiť asi osobitné video, nebudem sa tomu venovať, pretože toto video bude už aj tak dlhé, čiže pokiaľ máte záujem vedieť o tom trošku viac, napíšte mi do komentárov a môžem potom urobiť na to špeciálne video, že ako sa to používa, na čo to je atď. Takže týmto macikom ukončíme toto video.
Takže dúfam, že sa vám video páčilo, že som tu ukázala nejaké zaujímavé novinky, ktoré vás možno navnadia ku kúpe, a ja sa na vás teším na budúci týždeň, kedy tu mám pre vás pripravené bye bye produkty. Takže ahojte!